Pozri sa na svoju záhradu. Tvoja pôda je pravdepodobne mŕtva, tvrdá ako betón a praská pod slnkom. Ty si myslíš, že ju zachrániš, ak do nej nakydáš tony drahého hnoja? Zobuď sa. Práve to je tá najväčšia chyba, ktorú robí 90% záhradkárov. Svojimi vlastnými rukami a za svoje vlastné peniaze zabíjate to posledné, čo vo vašej zemi prežilo. Zabudni na všetky tie rady o tom, ako musíš na jeseň alebo na jar kúpiť vlečku mašťalného hnoja. Je to tá najstupídnejšia vec, akú môžeš pre svoje rastliny urobiť. Dnes ti ukážem krutú pravdu, ktorú pred tebou skrývajú predajcovia substrátov a hnojív. Ukážem ti, ako z najhoršieho piesku alebo tvrdej ílovitej hrudy urobíš luxusnú nadýchanú čiernozem. A čo je na tom najlepšie? Nebudeš potrebovať ani gram hnoja, ani drahý kompost z obchodu. Tvoja pôda ožije sama, ak prestaneš robiť chyby idiotov. Začnime tým tvojim milovaným hnojom. Prečo je to odpad? Pretože to, čo dnes kúpiš od fariem, nie je hnoj. Je to toxická zmes. Moderne kravy a ošípané sú dopované antibiotikami a odčervovacími liekmi. Tieto jedy idú priamo do výkalov. A ty si túto chémiu s radosťou hádžeš k svojim paradajkám. Tieto zvyšky liekov vo chvíli, keď sa dotknú tvojej pôdy, okamžite vyhladia všetky užitočné pôdne baktérie. Pôda zostane sterilná, mŕtva, ako betónový panel. A to nie je všetko. S hnojom si do záhrady prinesieš milióny semien agresívnej buriny. Budeš plieť ako otrok od rána do večera, zatiaľ čo tvoja zelenina bude živoriť. A teraz ten najhorší darček. Škodcovia, medvedík, pandravy a drôtovce. Tieto monštrá milujú teplý hnoj. Prinesieš si ich tam sám a oni zožerú korene tvojej úrody do tla. A čo kupovaný kompost z obchodných reťazcov? Je to len predražená na poli zhnitá kôra plná plesní a hubových chorôb? Vyhoď tú otravu. Zastav sa a pochop, ako funguje biológia. Pôda nie je len nejaká hmota, v ktorej stoja rastliny. Pôda musí byť obrovský živý organizmus. Prečo tvoje rastliny žltnú, schnú a nedávajú úrodu? Pretože v mŕtvej zemi sa ich korene doslova dusia. Nemajú kyslík, nemajú vodu, nemajú živiny. Ak máš žíl, voda sa zastaví na povrchu a korene zhníjú. Ak máš piesok, voda pretečie za sekundu a rastlina uschne. V oboch prípadoch zlyhávaš. Čiernozem nevzniká tak, že do nej pridávaš hotový humus. Čiernozem vzniká tak, že pôdne baktérie a dážďovky neustále žerú čerstvú organickú hmotu priamo v zemi. Keď mikroorganizmy zožerú zeleň, vylúčia humusové kyseliny. Tieto kyseliny sú kľúčom. Oni rozpúšťajú skaly, íl a piesok a lepia ich do čiernych, úrodných hrudiek. Žiadne drahé granulované hnojivo toto nedokáže. Chémia pôdu len vysaluje a premení na prach. Musíš naštartovať biológiu. Takže ako zachrániš svoju pôdu a vytvoríš pol metra čiernozeme bez hnoja? Tu je moja agresívna, 100% účinná a lacná metóda. Počúvaj pozorne a rob si poznámky. Krok 1. Okamžite si kúp semená siderátov, teda rastlín na zelené hnojenie. Žiadne debaty. Zabudni na trávnik. Potrebuješ bielu horčicu, facéliu alebo ovoz. Stoja pár drobných za obrovské vrece. Tieto rastliny sú tvoji noví otroci, ktorí odpracujú všetku drinu za teba. Vyčisti svoj pozemok od najväčšej buriny, zober hrable a trochu rozruš ten tvoj betónový povrch. Netreba hlboko. Teraz rozhoď tie semená všade. Hustejšie, než ti káže návod na obale. Chceme džungľu, nepriestupný prales zelenej hmoty. Zalej to. Korene horčice a ousa sú ako vrtačky. Majú obrovskú silu. Prerazia aj ten najtvrdší íl. Pôjdu hlboko a rozbijú ho zvnútra bez toho, aby si ty pohol prstom. Keď táto zelená hmota narastie do výšky asi 20 až 30 cm, tesne predtým, ako začne kvitnúť, príde čas na popravu. Vezmi kosák, kosačku alebo rýľ a brutálne to všetko posekaj. Neskopávaj to hlboko do zeme. Len to podsekni na povrchu a nechaj ležať tam, kde to padlo. Táto posekaná masa je potrava pre našu armádu. Keby si to nechal len tak, vyschne to a prínos bude minimálny. Musíme to naštartovať. Krok 2.
Biologický urýchľovač. Zabudni na predražené baktérie v pekných fľaškách. Urobíme si vlastný extrakt za zlomok ceny. Zober obyčajné kvasnice, trochu starého kefíru alebo srvátky, cukor a vodu. Nechaj to deň kvasiť. Získaš miliardy baktérií mliečneho kvasenia a kvasiniek. Do tohto mixu pridaj tajnú zbraň. Tekuté humáty. Najlacnejší humát draselný, aký zoženieš. Je čierny ako decht a obsahuje čistú esenciu čiernozeme. Tento čierny smradlavý elixír zrieď s vodou. Nalej to do krhly a masívne, neľútostne zalej celú tú posekanú zelenú hmotu na tvojom záhone. Čo sa stane teraz? Baktérie sa okamžite vrhnú na posekanú horčicu. Kvasinky a baktérie začnú túto biomasu doslova žrať pred tvojimi očami. Humáty v roztoku im poskytnú dokonalé prostredie a zároveň začnú reagovať s tou tvojou mŕtvou hlinou. Baktérie vylúčia enzymy, ktoré zlepia piesok a íl do pórovitých hrudiek. Korene podrezaných siderátov ostanú v zemi. Neopováž sa ich vyťahovať. Ako budú hniť pod zemou, vytvoria kilometre dutých kanálikov. Týmito kanálikmi sa do pôdy dostane kyslík. Tvoja pôda konečne začne dýchať a s kyslíkom príde život. Dáždovky zacítia kvasice a zbehnú sa z celého okolia. Za 3 týždne sa tvoja kamenná púšť premení. Keď do nej zaboríš ruku, nepôjde to ťažko. Zaboríš ju polakeť do tmavej, nadýchanej, voňavej čiernozeme. Krok 3. Múčovanie. Ak túto novú čiernozem necháš holú na slnku, do 2 dní ju slnko zabije. Pôda nesmie byť nikdy, opakujem nikdy, holá. Na túto plochu okamžite nahoď vrstvu slamy, pokosenej trávy alebo lístia. Táto vrstva udrží vlhkosť, ochráni baktérie pred UV žiarením a bude slúžiť ako ďalšia potrava. Čo si práve urobil? Vytvoril si perpetuum mobile. Baktérie žerú múč, tvoria humus, zasad do tohto paradajky, papriky alebo uhorky. Ich korene narazia na mäkkú, prevzdušnenú čiernozem, plnú ľahko dostupných živín. Nepotrebujú žiadne umelé hnojivá, žiadne hniloby koreňov, žiadne žltnutie listov, žiadne zúfalé postrekovanie chémiou, keď ti úroda kape pred očami. Rastlina v takejto pôde má imunitu silnejšiu ako skala. Vyskúšaj to. Prestaň krmiť predajcov kompostu a hnojív. Príroda to vie robiť zadarmo milióny rokov. Ty si jej to len neustále kazil svojou snahou. Nalej tam tie kvasnice s humátom na posekané sideráty a sleduj tú mágiu. Budeš šokovaný, čo dokáže tvoja zdevastovaná hlina za pár týždňov. Ak urobíš presne to, čo som ti kázal, sľubujem ti jednu vec. Budeš zberať úrodu na kilá, na vedrá, na fúriky. Tvoji susedia budú pukať závisťou. Prestanú ťa trápiť choroby. Prestaneš plakať nad suchou zemou. Tvoja záhrada sa stane fabrikou na dokonalú zeleninu. Toto sú tajomstvá, ktoré ti nikto v obchode nepovie. Prečo by to robili? Chcú, aby si bol závislý na ich chemických blúdoch. Ak chceš skutočnú pravdu o pestovaní a brutálne účinné metódy, urob to hneď teraz. Daj odber, znič tlačidlo lajku a choď von zachrániť tú svoju mŕtvu zem.